Ahojte priatelia, vítajte u nás v Bánovciach nad Bebravou, v našom najväčšom showroome a poďme si spolu pozrieť, čo všetko pekné tu na vás čaká. Nájdete u nás výrobky českého výrobcu Romotop v skvelých akciových cenách, krbové vložky, krbové kachle, rôzne farebné prevedenia, keramické aj s prírodným kameňom. Ďalej tu máme francúzskeho výrobcu Invicta, sú to liatinové kachle, kde si môžete vybrať od maličkých 5 kW až po silné veľké modely 15 kW. Nájdete u nás samozrejme aj exkluzívneho talianskeho výrobcu La Nordica. La Nordica ponúka krásne sporáky s keramickým prevedením, smaltovaným prevedením, s liatinovými ohniskami, liatinovými platňami a sú teraz aj v skvelých akciových cenách minus 15%. A ak hľadáte kachle s charakterom do tuhej zimy, tak tu máme norský Jotul, kde aktuálne prebieha minus 15% na akcia na vybrané modely. Nájdete tu farebné prevedenia, ako je čierny lak, modročierny smalt a slonová kosť. Dokonca si viete k týmto kachliam zakúpiť smaltované dymovody v rovnakej farbe, ako budete mať vaše kachle. Takže to krásne spríjemní a zladí váš interiér. Pre klasiku v keramickom prevedení do nejakého zrubu, rodinného domu alebo chaty, tu máme niekoľko typov. Vystavené u nás nájdete výrobky firmy ABX, Romotop, Hark, Edilkamin a mnohých ďalších výrobcov. No a mnoho z týchto modelov sa dá objednať aj s teplovodným výmenníkom, takže si tieto kachle viete napojiť do systému radiátorov a podobne. Pre všetky spotrebiče vám vieme ponúknuť a navrhnúť vhodný komínový systém. Už 20 rokov predávame náš komínový systém Tuma, ktorý máme skladom vo všetkých priemeroch a výškach a v prípade potreby vieme navrhnúť aj nerezový systém Technovis. Pokiaľ hľadáte modernejšie a pohodlnejšie vykurovanie, nájdete u nás samozrejme aj kachle na pelety od výrobcov Edilkamin, Extraflame a Artel. Na nami predávané peletové pece samozrejme vieme zabezpečiť aj kompletný servis. U nás nájdete všetky stavebné a krbové materiály, vzduchotechniku, dymovody, šamotové platne, lepidlá, podložky pod kachle, skrátka všetko, čo potrebujete ku vášmu krbu. Tovar pre vás bezpečne a starostlivo zabalíme a privezieme priamo k vám na adresu. Priatelia, toto všetko a oveľa viac nájdete v našom showroome v Bánovciach nad Bebravou. Príďte nás navštíviť osobne, s výberom vám radi poradíme. Alebo klikajte na www.krby-tuma.sk. Tešíme sa na vás.